rovnica bude 2x minus 3y sa rovná 6,9, 7, 0, 1, 0, 6. Tak keby sme dali túto sústavu vyriešiť cez príkaz sol, poznáte, tak dostaneme výsledky, že koreň x bude mať hodnotu 4,98, 7, 9, 6 a koreň y má hodnotu 1,00194. Skúsme teraz v tomto systéme pravú stranu zaokrúhliť na dve desatinné miesta. Aj nejaký múdry odkaz do budúcich generácií. Myslím, že budeme v podstate riešiť systém